Nedávajte ich zatiaľ ešte na cestu. Takže, ahojte u nového videa. Ešte ich nedávajte na cestu. Ideme na náš dobrý Silvester. Je práve 23:52, takže držte palce. Môžem do videa ukázať tie pyrotechniky, čo máme? Počkajte. Dobre. Pozrite. Ježiši. O! Pozrite, takýto delfínik. Potom... Prepačte, tu máme pumpkina takého. Toto. A tam ešte. Dobrá. Oci, zober tú pyrotechniku sem. Ja musím sa natrieť, to ďalej. O! Ježiši. Pozrite. Dobre. Takže vidíte, naša pyrotechnika, tam je ešte jedna, tá tu všade vybuchuje. Ale je už 23:54. Toto je posledné, čo sem presunieme asi. Hej. Aby nám to neprešli auta. A tešte sa na nový rok a práve mám šťastný nový rok. Ale oslavíme nový rok spolu, lebo minulý rok som sa vám ani neozval. Čo to bolo za buchnutie? Oci? Oci, chceš pozdraviť do videa? Nada. Počkaj. Čaute. Pozdrav aj ty. Pozdrav tam. Dobre. Tak keď nechceš byť na videu, tak nebuď. Ježiši. Prepačte mi, že sa by to preplo. No, poďme tu, ale máme 6 pyrotechník. Nebo nie sú na tom. Máme aj také malinké raketky, ale to pár sme už minuli. Je 23:55, takže za 5 minút, ani nie za 5. Dobre. A potom vypni polno. Tam, do tej uličky. Do tej uličky, prečo? Ježiš, do dvora. Prečo? Tak alebo ďalej. Ono to bude ísť ďalej, lebo ono to bude zvychu padať dole. Aha. Aby vám to vyprečilo. A môžem natočiť náš ohňostroj. To bolo riadne dielo. No, už sami počujete, tu na naša pyrotechnika. A tu do tejto uličky budeme bežať, lebo tie kompakty vybuchujú tak do výšky, to viete. Ten, kto mal kompakt a neutiekol mu skoro, tak držím palce. No takže asi ideme odpalovať prvý. Ešte neideme odpalovať však. Je to zapalnica, ktorá je... Ale od prvého, od najmenšieho po najväčší, hej? Haló. No to si len ty poď auto, vieš. Ja dám auto. Stačí jeden. Ale toto by sme mali dať tam ešte. Ale toto tam ešte nedávajme. Nechajme to ešte tam. To neprevracaj. Dobre. Sami počujete, jak to bucha. Mám trocha strach, kamoši, ale musíme to prežiť. Nový rok už sa blíži. Za 3 minúty už je nový rok. Tešte sa. A mne už brzdú ruky, kamoši. Aha, tam buchajú, pozri.
Jde. Pozri si. Tam v diaľke búchajú. Ono to bude všade. Za 3 minúty. Hej, za 3 minúty. Ľudia, už to tu všade búcha. Všade to tu nabúcha. My to tu tam máme pozamrzané. Áno, lebo tam rôzne ľudia sa rozbehnú každý iným smerom. Počkajte chvíľu. Tam chceš ísť? No tak odtiaľ. Tak odtiaľ. Ja sa bojím. Možno aj tam. Neukazuj. Však nie si na kamere, bože. No takže môžete počuť. Odtiaľ to bude. Sa vy počujete 23, 58. Tam sa to riadne osvetľuje. Dobre kamoši, keď vydám toto video, tak šťastný nový rok a tak ďalej a tak ďalej. OMG, tamto Facebook. Dobre, ohlasujú, keď bude 0000. Aj tam budú. Wow. Wow. Ďalej. Poďme rýchlo. Kapka, mrznem. Pozrite, pozrite. Šťastný nový rok! Utekaj! Pozrite sa, všade tu búcha! Dáme si teraz. Auto! Rýchlo! Ocicho, ďalej! Utekaj! Oh! Oh! Kamoši, to bolo nádherné! Všade naokolo! To je kadejaké! Moje ruky nie sú na to moc dobré. Oh. Čo to... Oh. Pozrite, počkaj. Oh. Oh. Takže vidíte, všade nám to tu nabúcha. Wow, tak je nádherný. Máš pravdu. Oh.
ide smrdieť, ale to dosť. Wow, aj tam zádu. Takže vidíte, máme to, čo máme. Všade výbuchy. Ale ako by si to videla. Pozrite, pozrite. Oh. Teraz je najväčšia. Yes! Takže tam je naša najväčšia. Ja spomínam, že pôjde auto nešťastia. Nemôžeme to takto označiť. Ó, Ide ten najväčší ľudia. oka. Silvester ešte není za nami. Tam už dohaslo. Tam tiež. Ó. Takže šťastný nový rok, ľudia. A všetko dobré do nového roku. Tak čaute. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok.